A zvuk tam není, zvuk vás to tak. Ja, dobre, tak sa krvotím. Ja aj vás budem napočuť, neboj. Ja budem stále niečo kričať, nie, tam, tam, toto. Máte by nejaké otázky, chcete ešte niečo vedieť, alebo... Miška, pozdraví do kamery. Pozdraví do kamery. Pohode, zabereme, nech len rozbehne sa, čo on poďte, dáme ho na vodu. Maroš, potom dám tebe tú, tú kameru. Dobre, môžeme ho položiť špičko dopredu? Špičko dopredu. A však to neviem. Do toho. Miška, ty si v strede. Tu. No poď, neboj sa. Chod do vody. Dobre. Ste? Dobre, si v pohode všetci. Môže naskočiť, poď naskočiť. Dobre. A synchronne. Dobre, v tomto momente nemusíme padlovať. Nemusíme padlovať, dobre. V pohode, sedíme na vode, ukludniť. Východ, snávajte si scenériu. V pohode, ukľud, nič sa nedie, hej. Nič sa nedie, vážne. Ja som včera rešiel s rodinkou, kde boli malé deti, 7 ročné baby, 10 a... Kde rozetávať? Nie, ale že nič sa nedieje, to aj... To v pohode. Môžeme to brať tak na istotu, pomaličky. To nie je problém. Netreba padlovať. Ja vám hovorím, že nechajme sa viesť tým prúdom, dnes čo najviac. Keď bude treba zabrať, tak zaberieme, šetrite si tie sily. Ale poviem vám, keby ste padlovali 2 hodiny, bude len by ste toho dosť. Kúšaj. Maroš. Hruško, posmeň do kamery, maj. Neboj sa. Plešinku mi preblízkol. Máme padlovať? Skúsime ísť tu úplne tak zľava. Možno to prejdeme, možno nie. Lebo tu je také pličie, sa to rozširuje. Tak poď, hop! Miška, podľa Maroša, podľa Maroša. Dobre. Pohodi, nič to nejde, všetko je dobre. Maroš, záber! Vyrúca tejto skále, dobre. Záber! Záber! Záberne to je výborné. Ja som sa ani nemusel čo mám vystúpiť. No, aby som viac zakričal. Dobre, v pohode, super. Kľud chalani vpredu, kľud, vedieme sa. Ja to zošpikujem tu sa. Jaj? Vedie do toho stromu. Bohužiaľ, tam tečie voda. Čo máme robiť? To nie som veľmi ani ja ako ten samotný prúd. Dobre, v pohode, páni. Ako tam do toho stromu? To
Čo povieš, Miška? Dobre. A to sme všetci v pohode, hej? Zoznámili sme sa. Nekoordinovaný. Daj mu. Nekoordinovaný. Vy sa musíte zosynchronizovať, vy dvaja, a my podľa vás. Áno. Keď on nepadluje, vy môžete stále padlovať. No my môžeme, oni. To je na vás, len keď vždy padlo jedna strana, tak sa môžete pretáčať. Chápeš, takto napríklad. Keď drzí je, vyhodíme ho z toho člnu. Ja ti pomôžem. Podľa Maroša. Neboj sa, on to otočí. No nie je to také smrtiace, čo povieš. Zrazu. Ne, neboj sa, to nebude o moc horšie. Čo sa týka nejakých tých perej, nebude to horšie veľmi. Hej, len to bude... Je tam taká časť, pol hodinky sa jedno, to treba ozaj zaberať, je tá rieka, je taká meandrovitá, je tam veľa konárov rôznych, všeličoho. A na nás je tá rieka, akurát si myslím. To, čo sme išli autom, teraz ideme člnom, teda raftom. Ideme takých cirka 20 km na tej vode, prejdeme. Dobre, tu nás pýtať modelkovské úsmevy, buddy. Tu budú fotky. Hore, fotograf. Dobre, pohode, kľudne. Prepač. Nevadí troška kríko, ale tu to tečie aspoň. No, čo, už ani zima na nohy není, čo? Je. Je? A to ponožky, či máš, či ne, to je asi jedno. Ja nemám práve. Ja, to
Teraz sme tu, okúpeme sa! Poďme sa prebojovať stredom. Poď bojuj, bojuj, hop! Hop, hop, hop! Super, dobre, perfektne páni. Áno! Jakon! Ale aspoň neprší, to ale dobre. Áno. Možno aj chytíme jedného. Ak uvidíte, budete radi. To je takým tišom mieste, keď sa ide pomaly, tak tam sa dá. Vláda vyhodíme, aby ho chytil. To stačí, on sa iba načiahne zubami. Ešte sa môžeme otočiť. Fajn, že som si ho nachystal do vrecka, všetko. Inak my vieme aj zastaviť, čo by sme chceli. Dobre, poďme, zabereme troška. I rever, ne? Výborne, opredu, opredu, netreba nič chýbať. Dobre, super, pojde, kľud, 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 dobre sme. Vy zaberte, prečo nezaberte? Maroš, odbuchni nás od brehu. Pohode. Toto bola chyba Maroša. Vlado, minus bod.
ideme. A tu sú nejaké skaly. To by sme asi mali, ne? Aj my máme vyskočiť? Ja otočím čo, dobre? A my? My nič? A my ti zrátim vody. Ja musím otočiť čo, lebo budú veľa vody, jo? To. Ale nás naopak? Ideme dole, ne? Ja už som mokrá. Dobre sú to tie skaly. No, dobre. Už sme vypustili. Ideme na oba? Ne, už neboj sa. Teraz som dobre nabral vody. Čo máme robiť? My nič. Hlava dozadu. Hlava dozadu. Dobre, super, tak to dostaneme. Výborne. Tu musíme ísť doprava, hej? Zabereme troška. Čiže hlavne láva. Láva dozadu trocha, láva dozadu. No a láva to zás spackala. Ty si láva. Ja by sme láva. Dobre, a prúd v pohode. Tu nás prúd odnesie. Nemusíš padlovať. No, ale som šikovnejší. Oni sú hlavne ľahší. Aha, oni sú ľahší. A ty jedne boli. No a hej, no poď! No. Máme troška väčší ponor ako oni. Oni to ešte pretlačí. Poď! Hop! Čo by som nepadlo? Dobre, pohodne, nie, zostajeme na tej pravej strane. Babi, tak idete sami pri. A tu je veľa vody. Pohode, otočíme sa, to vyteče. Naskočí. Zas tak naopak. Naskočí. A ty po teba dojdeme, ostať tu. Dobre.
boli tak. Vlado, pri tebe sa človek namaká. A jak máme ísť? Neprejdeme. Dobre. Všetci? Pána, toto neprejdeme, treba to posunúť troška dopredu. Hej, Miška prvá vo vode, kúkaj na to. Opatrne, opatrne. A Miška, čo povieš? Predstavovala si si to horšie? Tak to sa dalo očakávať, ne? Thank you.
tu. Dobre, super. Toto bude muset pre... Poď! Hop!